Košiciach sa toho deje veľa a nám sa podarila veľká vec. Spúšťame výstavbu tisícok nájomných bytov, aby ľudia ostali žiť na východe. Mám tu Mareka, ktorý má osobnú skúsenosť so životom v Bratislave, ktorý sa po rokoch vrátil na východ. Čo hovoríš, Marek, na túto našu aktivitu? Ahoj, Lucia. Tak áno, máš pravdu. Osobne som teda bol v Bratislave, žil som, respektíve dochádzal som do Bratislavy, ako sa hovorí, na týždňovky. Bez pár mesiacov by to bolo teda 11 rokov. Určite je to náročné, ako pre jednotlivca, tak samozrejme aj pre samotnú rodinu. To znamená, že v mojom prípade manželka bola v podstate celý týždeň sama na výchovu 2 detí. Zároveň teda to týždňové cestovanie hore-dole je tiež náročné. Samozrejme to aj generuje náklady na ďalší život, keďže platíme nájomné v Košiciach a zároveň teda si musí zabezpečiť nájomné stravovanie v Bratislave. Čiže akákoľvek aktivita mesta, ktorá pomôže akejkoľvek rodine byť pokope, je určite prínosná. Takže čo hovoríš na to, že už v prvej etape by sa malo vystavať 1739 bytov v Košiciach? Tak veľmi ma to prekvapilo, samozrejme milo, keďže ak hovoríme o 1739 bytoch, tak do roku 2027 by to malo pribudnúť v meste Košice? Čisto teoreticky môžeme hovoriť o 1739 rodinách, ktoré budú mať zabezpečené bývanie a verím, že veľká časť týchto bytov môže poslúžiť aj ľuďom, ako som bol ja. Tí, ktorí dochádzajú za prácou na západné Slovensko alebo kdekoľvek inde, aj do zahraničia. A to nám môže mestu ako takému a východnému Slovensku ako celku vrátiť naspäť talentovaných ľudí, šikovných, podporiť ekonomiku a samozrejme aj zdravý rodinný život. No, ja musím povedať, že sme sa na tom naozaj narobili. Bol to veľmi náročný a zdĺhavý proces, všetko vybaviť, zariadiť, aby Košice boli úspešné v tomto projekte. Ale ľudia možno nevedia, o akú investíciu ide, že je to 1,3 miliardy eur do výstavby týchto bytov. Ja viem, že ty tú tému sleduješ, že ťa zaujíma. Jasné, že to sledujem. Pokiaľ nebudú byty, ľudia nie, že nebudú zostávať na východe, ale budú naďalej odchádzať. Kde si som zachytil informáciu, že posledný štátom vystavaný byt v Košiciach bol teda vystavaný v roku 1986. A to je už naozaj veľmi dávno. Je to veľmi dávno, ale úspechom je aj to, že 80% pozemkov máme právne a majetkovo vysporiadaných, takže môžeme začať s výstavbou okamžite. To je super a mňa by skôr zaujímalo, aké veľké budú tie byty. Oni budú 1 až 4 izbové, budú finančne dostupné a takmer okamžite sprístupnené na bývanie. Ale chcela by som povedať, že nie je to len o tých bytoch. Výstavba týchto nájomných bytov prinesie pre mesto aj iné benefity, napríklad pracovné príležitosti počas výstavby alebo podporu a stabilizáciu zamestnávateľov, ale hlavne to celý náš región zatraktívni. No dobre, a toto všetko Košice zvládnu? No jasné, že zvládnu. Zvládli sme iné výzvy a určite ešte aj ďalšie zvládneme.